Normálne chodte druhou cestou, čo sa tu trápi. A nad kravinami nech nás čakajú. Nad kravinami, áno, sa stretneme. Joža, počkáme. Žalík vyšiel, že Adam nevie. Jožo ide ťahať. Neviem, čo ste. To iní vie napadnúť, veď oni to poznajú. Adama nemám ani ja číslo, Kuba mám. Ale on zdvíha. Mám mať na hlave, ale nemôžem fajčiť potom. Ale včera bolo. Čo to tak fajčil? Čo? Nie, tak fajčil. Tak to ako je teraz? Čo to má? Do toho investuje, ale aby si riadnu štvorkolku kúpil, tak to nie. No tak ty si mi predal do piči. Kurva, ma neserte. Bol rád, že sa ich zbavil. Však bol rád, že sa zbavil 500. Ja bez takýchto kokotí budem investovať. Co? Ideš si? Narovnaj kolesa a spúšti pomári spúšťom. No a prečo som nevyšiel? No, trošku dolu. Procúvaj až tamto dolu a rozbehni sa a plný kotol drž. Ale vieš, toto je, to dusí, viac nejde. Spúšť, normálne vcúvaj skoro až tam, kde je športová. Vedem sa je to bokom. Všetko. Boja kokot, naczesł się. Boja kokot, naczesł się. Boja kokot, naczesł się. Hej. Hej. Pici to nie je pre mňa. Hej. Poď som sa chcel hodiť skôr von.
Nejde viacej, veď tak dusila, úplne dusila, nešla viac ani za Boha. Skúste ju vyťahnuť hore. No len cigaretu. Kurva, zase na ten pojebaný bok. No to už nie je pre mňa, chlapci, ja už len po rovinách chodím. Čo takéto kopce do piči, to nie je pre mňa do Boha, veď mám 60 rokov, chlapi. Za to, že je teraz... Nie, no tak aj na tom zraze, vieš, to sme išli hore tam z toho brodu, potom hore do toho kopca. Som nešiel, som sa bál. Ale to nechce ísť do táčok ani za Boha. Neviem prečo. Tak toto už naozaj nemusím nahrávať. No zase sa budú revotať tí moji kamaráti. Ale To nedám do vysielania. Aj s pádom je. neboj sa nič. Kurva, ide človeč. Ešte je kamera.